Zahraj, ko videl si, ako všetci krásne hrali a spievali. No veru videl. No hopila kapela spievankové. Boli ste úžasní muzikanti naši. Stojte tam, kde ste, lebo ešte budete spievať ďalšie dve pesničky, ale na to budete potrebovať obidve ručičky, takže ja k vám prídem s týmto zázračným vresom a vy mi tam môžete vrátiť tie zázračné nástroje. Decka, a my sa vás ešte chceme so spievankou predtým spýtať, či by ste chceli byť naši kamaráti. Chceli by ste byť naši kamaráti? To je perfektné. Výborné. Aj my chceme byť vaši kamaráti. A to je úžasné, pretože my poznáme zázračnú pesničku o kamarátoch, ale má jeden háčik. Keď budeme všetci ukazovať také smiešné veci rukami, ako ja, tak na konci pesničky budeme všetci kamaráti. Tak ste pripravení aj veľkí, aj malí? Áno, maliny, tatinovia, detičky, ideme na to. Pripraviť si ručičky. Tak, a hlasom. Raz, dva, tri. Keď si kamarát, tak poď sa s nami hrať.